pozrite, čo sa deje. Nám volali policajti. Stala sa súčasťou môjho volebného tímu. No toto je horšie ako 90. roky. Čo tu sa vracia? Rasizmus? O druhej v noci, ako sme sa vracali domov, teda nám volali policajti, že nám horí auto. Milí priatelia, v rámci prezidentskej kampani som oslovil pani Danielu, rómsku aktivistku. Stala sa súčasťou môjho volebného tímu. Tam zisťujem, aké sú problémy u týchto ľudí, čo potrebujú, aké sú ich najdôležitejšie veci. Chcú pracovať, zvýšiť zamestnanosť, aby deti mali čo jesť. Som úplne šokovaná, pretože pracujem ako učiteľka v tanečnej škole, mám teda svoje občianske združenie a už začína mať sama strach, že či vôbec ďalej mám v tom pokračovať, aby náhodou sme neohrozili nejako deti. Pozrite, čo sa deje. Preto, keď chcem kvalitne vykonávať úrad prezidenta, musím vedieť, čo sa deje aj v tejto komunite. Ja som pána doktora oslovila, pretože som mala sama nejaký problém v rodine a on mi ochotne pomohol a preto som chcela, aby sa vlastne o tom ten svet dozvedela, hlavne táto rómska komunita, v ktorej sa prevažne nachádzam, preto som mu vlastne otvorila tú bránu a nosím ho tam všade a musím podotknúť, že tí Rómovia ho majú radi a cítia sa s ním veľmi dobre, on s nimi tancuje, zabáva sa s nimi a hlavne sa s nimi rozpráva a počúva ich, takisto im aj radi. Takže sa pýtam, že či to vlastne niekomu vadí, pretože ja som chcela ukázať pána doktora Harabina, hlavne tým Rómom, inak, ako ho možno vykresľujú niekedy médiá. A piatok sme mali veľmi úspešnú akciu na východe, boli sme v rómskych osadách a o druhej v noci, ako sme sa vracali domov, teda nám volali policajti, že nám horí auto, tak ja sa vlastne chcem opýtať, že prečo, lebo sama tomu nerozumiem, že čo sa tu deje. No toto je horšie ako 90. roky. Čo tu sa vracia? Rasizmus? Len preto, že chceme túto otázku riešiť prospech celého Slovenska. Prospech všetkých obyvateľov Slovenska. Nielen Slovákov, ale aj Rómov, aj Rusínov, aj Maďarov. Toto má byť výsledok.